Prišli sme do štúdia Opusu, kde nahráva svoju novú platňu skupina Team. Porušme všetky pravidlá a vypočujeme si ešte v predpremiére nezmixovanú verziu niektorej novej pesničky. Oh, hey, hey. Rozsvietím s tebou 17 smutných zápaliek. Keď sa nemôžeš živiť. Janko, 17 je nízko ešte. Falošné. Nízko si trošku. 17. Tak posledný krát. Rozsvietím s tebou 17 smutných zápaliek. Keď sa nemôžeš vyliť. Tak neprirodzené furt zápalky. Malo neprirodzené trošku zápaliek. Zápaliek. Tretia platňa týmu, slovo má tým. Tak čo nám poviete vašej novej platni? Tak naša nová platňa by mala byť hlavne lepšia. To si teda myslíme, že by mohla byť lepšia. Ja si hlavne myslím, že tá platňa je bližšie k tomu, čo chceme robiť. Akože zase okročík. Okročík bližšie k našim predstavám. A ste sa nejak prispôsobili svetu na tejto platni? A v čom, ak áno? Tak prispôsobiť svetu. Od začiatku chceme hrať muziku, ktorá sa nám páči a ktorá podľa nás by mala šancu aj zaznieť niekde inde ako Československu. Nemusíš sa báť, držím ti miesto, nie je to gesto, ako toľkokrát. Držím ti miesto, teraz už vieš to. Nemusíš sa báť, držím ti miesto, nie je to gesto, ako toľkokrát. To je ako moc urvalské, nie? Nemecká. Ešte ho pridáte. Aha, ja ti ešte pridáte.